Je to paradoxné, že v časoch, keď už bola počas druhej svetovej vojny väčšina Európy oslobodená, keď už sa takmer nikde nebojovalo, keď bola sovietská armáda v Berlíne, tak tu na našom území sa ešte stále bojovalo, tu na našom území ešte stále padali poslední
vojaci, či československí, sovietskí, alebo aj rumunskí, pretože veľkú časť Slovenska vrátane nášho mesta Považskej Bystrice oslobodila rumunská armáda. Ale napriek tomu by sme si mali pripomenúť práve tých padlých, ktorí padli tu na Moravsko-Slovenskom pomedzi, pretože ten pamätník nie je len pamätníkom padlých, ale celý tento priestor je aj symbolickým miestom, kde sa stretávajú ľudia z našej hranice, pretože tá hranica existuje naozaj iba na papieri. Každý rok, keď sa tu stretneme, tak vidíme, že nás spája hlboké priateľstvo. Chodia sem ľudia z moravskej strany, slovenskej strany, chodia sem starostovia, chodia sem predstavitelia odbojových organizácií, takže naozaj je to veľmi, veľmi príjemné stretávanie, aj keď s takým naozaj pietným charakterom. 3. mája 1945 na tomto mieste, alebo teda pri oslobodzovaní týchto miest umreli poslední 3 československí vojaci. Dlhé roky sme poznali meno iba jedného z nich, ale potom vďaka veľmi systematickej práce nadšencov z moravskej strany sa podarilo dohľadať aj ďalších, takže dneska to už nie je pamätník neznámych padlých, ale vieme presne, ktorí vojaci tu položili svoje životy a ktorí vojaci ako poslední padli pri oslobodzovaní našej krásnej moravsko-slovenskej hranice a nášho krásneho moravsko-slovenského priestoru. Jak tady bylo řečeno z té moravské strany, že ono je to ještě blíž z Valašska, ze Vsetínska. Já vás zdravím jménem první partizánské brigády Jana Žižky, která má své sídlo na Vsetíně a její historická skupina udržuje tu tradici a paměť na odboj, který na Valašsku byl. Samozřejmě vás zdravím jménem Českého svazu bojovníků za svobodu. S potěšením jsme přijali pozvání Slovenského protifašistického svazu na toto stretnutí. Mě tam zvlášť zaujalo to slovo, nebo ta věta, že se setkáváme na Stracenci i proto, aby jsme si připomněli přátelství mezi Čechy a Slováky. Toto setkání, kolik nás tady dneska je, si myslím, že svědčí o tom, že to přátelství je na svém místě a je pevné. Jak už bylo vzpomenuto, památníček 3. května. Tady položili život vojáci armádního sboru a jen těžko si představujeme dneska, jak taková situace vypadala. Někde v nějakých vzpomínkách jsem dokonce četl, že ti, kteří přišli na tu československou hranici, tenkrát byla velmi přísně střežená za Německa, že? Tak si taky tady možná zaspívali tu hymnu, kterou my jsme dneska začínali. Takže vám moc děkuju za to, že jste přišli. Úcta těm, kteří osvobodili před 81. lety, patří od nás všem. Ještě jednou moc děkuju, mějte se hezky a vraťte se ve zdraví zpátky domů. Myslíte, že má stále význam po 81 letech stále připomínat tyto události? Určite áno, je to história naša spoločná, v podstate sa od toho odrážame a stále treba mať na pamäti to, že v histórii našich národov boli také roky, že sme sa nehali zatiahnuť do nejakých problémov, keď sme si nepripomínali možno budúcnosť, minulosť. A skončilo to tak, že sme to veľmi ťažko potom museli nahrádzať aj životmi. Ja len spomeniem v krátkosti, v roku 911 mala naša obec 7,5 tisíc obyvateľov a keď bola prvá vojna a bojovalo sa za Rakúsko-Horska, 200 ľudí z Marikovej zomrelo v zákopoch prvej svetovej vojny. Títo tu zomreli, sme pri pamätníku, kde sú traja pochovaní. Každý jeden život je vzácny. Aj teraz, aj bol, aj bude. Treba si to pripomínať, aby k tomu znova nedošlo. Děkuji vám. Vládko, ty si taková chodící historie této události. Pověz nám k tomu něco. Tak poviem len toľko, že už tu chodím, neviem presne, okolo 20 rokov, keď to začalo.
A bývalo nás tu menej, bývalo nás 30, 40 a tak postupne. A z roka na rok sa to zvyšovali. A potom sme my, Maríkovci, nadviazali kontakt s Moravákmi, čo teraz už sú tu asi 4, čo sme kvôli ním prišli. A tak sa to z roku na rok začalo zväčšovať. A potom zrazu sa nás tu stretlo 200-300 a bývali tu také karambole, povedané ľudovo, že keď sme tuto stáli, čo stojím teraz, behom 5 minút prišli sňahy o takémto čase. Ja mám doma aj fotografie, všetko mám z toho, alebo šli sme smerom na Papradno, z Party a s Papradňanmi a túto kúsek, možno 100 metrí bol sneh pomedzi tí čučoriedky. Už boli také ako teraz bobulky, červené, pekné. A začali sme sa guľovať, ako Maríkovci proti tým Papradňanom, vieš, dokola. Sme sa začali tento. No a to bývala taká sranda s tým, a to keď sa babi, vieš, keď bolo ako vždycky potúžené, ja som si to focel a potom tí fotky, už keď som im doniesol, nechceli tomu veriť. To nikto nechcel veriť, lebo už keď si zešiel dolu k nám, smerom na Maríkov, do Papradna, tam už toho snehu nebolo. Ale túto x jakých fotek má postupne možno aj 3-4 roky, čo sa nedalo. Miestami povedľa tej cesty všetko bol samý sneh. No a teraz už z roka na rok, zas to bolo ten COVID, to trošku odložil. Vtedy sa tu nechojilo, sme tu asi 3 kúrili raz, čo si pamätám, kamarát Hároník Peter, tu sme kúrili tuto vedľa, tak prišli sme sem len 3. A to sme šli predno, keď nebolo, my sme zakúrili, ale aj vtedy bol už sneh. Ešte tu bolo tuto, čo kúria, bol sneh vtedy v tých časoch. No a potom už teraz sa to začalo zase rozbiehať po tom covide. A už teraz zase sa stretáva minulý rok nás bolo menej, teraz je asi viacej podľa mňa. Raz varí guľaš Papradňanská strana, raz varí Maríkovská a Moraváci vždycky rozdávajú zas, čo donesú, koláče, syry a skrátka, no, rozdávajú ostatné všetko. No a to by bolo asi tak všetko. Teraz nám išlo počasie, možno z tých 20 rokov, čo myslím, nech je 5. rok, možno 6., čo je pekne. Väčšinu býva, ale neodrazilo to ani vtedy ľudí tu. Kto chce príde, kto chce nie. Dobre, ďakujem. Ďakujem.